Pohyb sa odporúča v každom veku, a to bez rozdielu, čoho dôkazom sú aj poprackí seniori. V aréne Poprad ukázali, že so športom sa ešte stále vedia popasovať. Na úvod podujatia seniori vzdali hold športu rozcvičkou, ktorá zahriala telo a osviežila myseľ. Ruky do hora a do strán. Teraz dva, tri. Po nej nasledovala ďalšia rozcvička. Tentokrát hlasiviek seniori zaspievali vlastnú hymnu. Športový deň pre seniorov pripravuje radnica, a to už niekoľko rokov. Našim cieľom nie je lámať nejaké olympijské rekordy, ale našim cieľom je, aby sme vyvodili úsmev na tvárach našich seniorov a aby tu bola dobrá nálada. Snažíme sa každý rok vymyslieť niečo nové, netradičné, nie klasické športové. Tento rok to boli šípky, prekop loptou ponad sieť volejbalovú, ešte nás čakajú kolky, váľanie sudov cez prekážky. Naši seniori budú skladať špeciálne púcle, ktoré boli vyrobené ozaj len na túto akciu a podklad tvoria staré fotografie mesta Poprad. Ale to už bolo prvé súťažné kolo, na ktoré najskôr z diaľky a neskôr z blízka dozeral primátor Anton Danko, ktorý dámam z denného centra Veľká pribehol aj na pomoc. Tremoval. Pokazili sme si renomé, lebo tým pádom viete, ak to babky proletárky, nie? Chceme čo najlepšie a nedarí sa nám. Ani ráta nevieme, pôjdeme na zato školy. Každé denné centrum postavilo svoje družstvo o dvoch členoch. Cieľom bolo získať v šiestich kolách čo najviac bodov. Pri nákupnej horúčke mali časový limit 5 minút a mali minimálne 12 položiek dať do košíka a nakúpiť to za cenu 60 eur. Ako vám išlo nakupovanie? Veľmi dobre nám išlo nakupovanie, myslím si aspoň. A ty? Tiež myslím, že dobre, nie? Za koľko ste nakúpili? Za 57,50, alebo tak nejako? 59,50. Takže sme sa približili k 60 eur. Keď som bol dal ešte tu 50 centov, tam máme rovných 60. Ktorá disciplína vám tak najviac sadla dnes? Čo vám najlepšie išlo? No naša chlapská, šípky a futbal, alebo prekopávanie. Sobočane, vám sa ako darí? Tak primerane. Súťažíme, jak sa dá, robíme, čo sa dá. Bez ohľadu na výsledky, nikto z podujatia neodišiel na prázdno. Mesto pripravilo pre denné centra balíčky, v ktorých si našli niečo na zábavu. Máme tam šipky, dáme si na hasičský dvor a budeme tam trénovať. Ak budeme variť guláš, tak budeme aj strieľať šipky. Čím idete do súťaže vyhrať? Pravda, že ideme vyhrať, tak. Sobočania napokon svoje odhodlanie premenili na realitu a stali sa víťazom podujatia. V prvom rade som omladila tým, že prvý raz som Janku dala súťažiť, tak sa to vyplatilo. A za druhé, to my bývame v rodinných domoch, od jary trénujeme v záhradkách, takže to je aj výsledok. Potlesk ale patril všetkým, ktorí sa aj napriek šedinám nezľakli pohybu.